Dopodrobna. Spravodajský podcast Rádia Express. Situácia s nedostatkom kvalifikovanej pracovnej sily na Slovensku je kritická. Ak sa tento problém nezačne urýchlene riešiť, mali by sme sa začať pripravovať na dramatické zníženie našej životnej úrovne. Takýto čierny scenár nám hrozí podľa Republikovej únie zamestnávateľov. Čiastočne obsadili pracovné miesta, o ktoré sme nemali dlhodobý záujem, Ukrajinci, ktorí k nám húfne prichádzali po začiatku ruskej invázie. To je ale stále málo. Firmy sa sťažujú, že nájsť vhodného a kvalifikovaného pracovníka je ako hľadať ihlu v kope sena. Dopodrobná. Nedostatok kvalifikovaných pracovníkov v súčasnosti pociťujú všetky sektory národného hospodárstva. Podľa člena prezídia Republikovej rady zamestnávateľov Martina Novotného otázne je, kam to až dokáže zájsť. Pozície sa nedajú nahradiť v službách automatmi, robotmi a podobne. To znamená, je tam nevyhnutná tá osobná účasť a pravdepodobne, ak takýmto trendom sa nejakým spôsobom nevyhneme alebo nedokážeme to zvrátiť, tak môže to znamenať kolaps a ukončenie celého sektoru. V tejto epizóde podcastu Dopodrobna sa okrem iného dozviete, kde sú príčiny nedostatku pracovnej sily, môžu nás zachrániť pracovní migranti, aké to bude mať dôsledky pre našu ekonomiku, aké sú možné riešenia tejto nepriaznivej situácie. Na našom pracovnom trhu v súčasnosti chýbajú ľudia s kvalifikáciami, ktoré podniky potrebujú. Pritom kvalifikovaní pracovníci sú kľúčoví pre každý podnik, a to nezávisle od jeho veľkosti. Podľa Republikovej únie zamestnávateľov však dopyt vysoko prevyšuje počet voľných pracovníkov. Naprieč sektormi na Slovensku ich chýba viac ako 80 tisíc. Podľa manažérky úseku trhu práce zo spoločnosti Trexima Lucie Lednárovej Dítetovej nás na trhu práce trápia tri hlavné problémy. Prvým je demografia, starnutie obyvateľstva a nízka pôrodnosť. Už dneska máme odvetvia priemysle, vzdelávanie, zdravotníctvo, poľnohospodárstvo, ktoré majú vysoký podiel zamestnancov vo veku nad 60 rokov. Ďalším problémom je, že v roku 2030 poprvýkrát očakávame na Slovensku, že sa nám stretne 5 generácií na trhu práce. V kombinácii so zamestnávaním cudzincov nám to spôsobí naozaj problém koordinovať multikulturálne a multigeneračné týmy. Takým tým ďalším medzníkom pre nás bude rok 2040, kedy nám z trhu práce začne odchádzať najsilnejšia generácia, ktorú na trhu máme, tzv. Husákové deti. A v roku 2050 očakávame taký ten fyzický pokles osôb na trhu práce o zhruba o 250 000. Ďalším veľkým problémom je odchod tých najšikovnejších a mladých za lepšími podmienkami do zahraničia. Čiže aj z toho mála mladé generácie, ktorá sa nám pripravuje pre trh práce, nám tí ľudia odchádzajú do zahraničia. Na úrovni maturantov je to zhruba 22%, ktorí nám odchádzajú preč. Odchádza nám 10% maturantov, ktorí sú dobrí v matematike, a 70% týchto maturantov nám smeruje do Českej republiky, ktorá si Slovak nevykrýva svoj demografický pokles. Zhruba 350 tisíc Slovákov nám žije v zahraničí. Problémom je, že takmer polovica z nich je vo veku do 30 rokov. Sú to ľudia vo vysoko produktívnom a reprodukčnom veku, ktorí si budú pravdepodobne zakladať rodiny v zahraničí. Posledným okruhom je nesúlad medzi systémom celoživotného vzdelávania a potrebami trhu práce. Každý jeden absolvent, ktorý prichádza na trh práce, nevieme sa 100% spoľahnúť, že jeho kvalifikácia a jeho zručnosti zodpovedajú potrebám trhu práce. Ako sme na tom v celoživotnom vzdelávaní oproti iným krajinám? Nuž, posúďte sami. Fínsko, podiel zhruba 40% obyvateľstva, ktorí sa zúčastňujú aktivít celoživotného vzdelávania. Švédi 35%, priemer Európskej únie 11%, Slovensko nedosahuje ani 5%. Dopodrobná. Martin Schuster z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť hovorí o dvoch dôvodoch, prečo zamestnávateľia pociťujú nedostatok pracovnej sily. Jedným z nich je, že v ekonomike vznikli od dnešnej revolúcie 100 000 úplne nových pracovných miest. Historicky, čo sa udialo za posledných asi 30 rokov, je, že naša ekonomika vytvorila viac ako 300 000 nových pracovných miest, a teda sa akoby zaplnili tie voľné pracovné miesta, alebo vytvorili sa nové pracovné miesta pre ľudí, ktorí nemali prácu. Čiže z krajiny, ktorá zvykla mať skoro 20% nezamestnanosť, sme sa dnes stali krajinou, ktorá má menej ako 6% nezamestnanosť. A to je samozrejme dobrá správa pre všetkých, ktorí si hľadajú prácu, alebo ktorí si hľadajú možno lepšiu prácu. A potom ten druhý faktor je, že do budúcna očakávame, že sa bude výrazne znižovať počet ľudí, ktorí sú v produktívnom veku. Začalo sa to
v menšom už možno pred 3-4 rokmi, ale do budúcna sa to bude zrýchlovať, čiže o 10 rokov budeme mať o asi 200 000 ľudí menej, ktorí sú v pracovnom veku, a o 20 rokov dokonca až o 400 000 ľudí menej. Takže popri tom, že už teraz v súčasnosti je ten trh napätý, tak celkom rozumiem obave zamestnávateľov, že v budúcnosti bude pre nich ešte výrazne ťažšie nájsť nových zamestnancov. Keď sa pozrieme na to, že čo sa s tým dá robiť, je vcelku nezvratné, že nám bude ubúdať ľudí, ktorí sú v pracovnom veku. Takže to musíme riešiť tým, že tí, ktorí zostanú na pracovnom trhu, musia vedieť pracovať lepšie a produktívnejšie. Myslí si, že najväčšia úloha je na pleciach ministerstva školstva, ktoré stojí pred výzvou zlepšiť vzdelávací systém tak, aby absolventi škôl boli produktívnejší a aby sa zvyšovala produktivita práce. Naše základné a stredné školy v rebríčkoch, napríklad rebríček OECD PISA, tak sme tam podpriemerní. Keď pozrieme na naše vysoké školy, tak tiež medzi tými najlepšími školami sa neumiestňuje ani jedna z našich vysokých škôl. A potom také druhé ministerstvo, ktoré má podľa mňa kľúčovú úlohu, je ministerstvo práce, aby pomáhalo zlepšovať dostupnosť pracovnej sily. Najmä ide napríklad o rómske komunity, kde je stále nízka miera zamestnanosti, čiže týchto ľudí musíme dostať z generačnej chudoby a zapojiť ich do trhu práce. Potom sú to mladší seniori, ľudia, ktorí sú blízko dôchodkovému veku alebo možno aj tesne po dôchodkovom veku, ale stále sú schopní pracovať a možno by aj radi pracovali, len treba pre nich vytvoriť motiváciu pracovať a naopak nevytvárať demotiváciu, ako sme napríklad videli možnosti na skoršie odchody do dôchodku v minulom alebo v tomto roku. A posledná taká skupina, kde by tiež mohlo zlepšiť ministerstvo práce motiváciu pracovať, sú mladé ženy, mladé matky, kde tieto u nás na veľmi dlho vypadávajú z trhu práce a nielenže chýbajú počas rodičovskej dovolenky, ale potom aj ich ďalšia produktivita po takom dlhom výpadku z trhu práce už je nižšia. Ako sa do toho môžu zapojiť podniky? Podniky možno v dvoch oblastiach. Jedna oblasť je investície, lebo zvyšovanie produktivity práce nie je len o tom, že samotní tí pracovníci budú lepšie vzdelaní alebo lepšie pripravení na nový trh práce, ale samozrejme aj firmy sa na to musia pripraviť a investovať do toho, aby vedeli pracovať s ľuďmi, ktorí využívajú modernejšie technológie, alebo nastaviť tie procesy tak, aby sa viacej využívali stroje a technológie a bolo na to potrebných menej ľudí. Pritom vidíme, že naše podniky investujú čoraz menej. Ešte asi pred 20 rokmi investície v pomere k hrubému domácemu produktu boli viac ako 30% a teraz sme len na 20% hrubého domáceho produktu. Takže to je jedna z veľkých oblastí, kde by sa firmy mohli viacej snažiť. A druhá oblasť je výskum. Toto je možno niečo, čo by som povedal, že je to úloha aj pre štát, aj pre firmy, lebo Slovensko celkovo na výskum a vývoj dáva iba asi 1% hrubého domáceho produktu, kým tie najlepšie krajiny investujú do výskumu a vývoja viac ako 3%. Ale aj z toho mála, koľko dávame na výskum a vývoj, tak u nás je to tak, že asi 2/3 z tých investícií sú z vládnych zdrojov a len 1/3 zo súkromných, kým vo vyspelých krajinách to zvykne bývať naopak. Takže ak je nejaká oblasť, kde naozaj výrazne potrebujeme, aby sa zlepšil podnikateľský sektor, tak je to práve investovať viac do výskumu a vývoja, snažiť sa zlepšiť tie technológie u nás a nečakať, že čo budeme vedieť skopírovať zo zahraničia. Trh práce je podľa Martina Šustera podobný aj v ostatných krajinách Európskej únie. To starnutie populácie, ktoré sa deje u nás, tak je podobné aj v iných krajinách. Možno niektoré krajiny pokročili ďalej a
priemere je na Slovensku starnutie populácie najintenzívnejšie, čiže keď hovoríme o tom, že naozaj o 20 rokov stratíme viac ako 10% našej pracovnej sily, tak v iných krajinách Európskej únie je to asi len polovica toho. Veľký rozdiel je, čo sa týka kvality vzdelávania a výskumu a vývoja, kde niektoré krajiny Európskej únie sú úplná svetová špička a naozaj dávajú do výskumu a vývoja 3 až 4% HDP, alebo takisto sú krajiny Európskej únie, kde až 65% mladých ľudí absolvuje vysokú školu, a to hovoríme o pomerne kvalitných vysokých školách, takže tam sme možno niekde za priemerom, čo sa týka absolvovania vysokých škôl, a ďaleko za priemerom, čo sa týka kvality. Potreby zamestnávateľov nedokážu pokryť ani pracovníci zo zahraničia. Pracovných migrantov je podľa ekonóma zo Slovenskej akadémie vied Vladimíra Baláža v porovnaní s inými krajinami Európskej únie stále málo a dlho u nás nezostávajú. Často je to tak, že agentúra ich vlastne prenajme konkrétnej firme na niekoľko mesiacov a potom aj oni sami sa pýtajú ísť robiť tú istú prácu, ale do krajín, kde je vyššia mzda. Však tá práca v slovenskej alebo nemeckej automobilke nie je nejak veľmi odlišná, ale to je odlišné, to je mzda. Viac sa dozviete už o chvíľu. Zostaňte s nami aj naďalej. Dopodrobná. Spravodajský podcast Rádia Express. Na konci mája u nás pracovalo asi 107 tisíc migrantov, čo je asi trojnásobok toho, ako pred 10 rokmi. Podľa ekonóma Slovenskej akadémie vied Vladimíra Baláža toto číslo predstavuje iba 4% celkovej zamestnanosti. Je to malé číslo a nie je porovnateľné s vyspelými ekonomikami, kde zahraniční migranti tvoria 10 až 13% trhu práce. Pracovná migrácia zo zahraničia smerom na Slovensko je u nás iba v začiatku. Aké sú najčastejšie prekážky, ktorým čelia migranti pri uznávaní ich kvalifikácie a skúsenosti v novej krajine? To veľmi záleží aj na tom, akým spôsobom sa k nám dostávajú. Veľmi často si napríklad vybavujú migrantov veľké firmy, najmä automobilky cez pracovné agentúry. Čiže tam ten proces ide, povedal by som aj nesice hladko, ale ide podľa nejakých úradných postupov, pretože tieto veľké firmy si to vedia zariadiť. Na druhej strane, keď prichádza individuálny migrant a zistí, že musí stráviť niekoľko dní, kým sa dostane vlastne ku policajtovi cudzinskej polície, tak to je potom o mnoho ťažšie. Hej. Tam je veľký problém, že tých policajtov je málo, nie všetci vedia anglicky. Migranti samozrejme nie vždy vedia slovensky, čiže tam je to komplikované. Ako môžu firmy podporovať inklúziu a rozvoj migrantov vo svojich pracovných tímoch? No, nemyslím si, že by oni veľmi nejak chceli podporovať rozvoj migrantov, oni jednoducho plátajú diery na trhy práce, pretože domácich pracovníkov jednoducho nemôžu dostať. A pravda je taká, že tí migranti tu malokedy zostávajú na nejaké dlhšie obdobie. Často je to tak, že agentúra ich vlastne prenajme konkrétnej firme na niekoľko mesiacov. A potom aj oni sami sa pýtajú ísť robiť tú istú prácu, ale do krajín, kde je vyššia mzda. Však tá práca v slovenskej alebo nemeckej automobilke nie je nejak veľmi odlišná, ale čo je odlišné, to je mzda. Čiže našim tým hlavným problémom nie je to, že sem prichádzajú nejakí migranti, ale že ich stále málo a že oni tu nezostávajú. Ej. Tam tým takým dobrým príkladom, bohužiaľ z tej situácie, ktorá je vojna na Ukrajine, že teda tí Ukrajinci aspoň teda časť niektorých pracovných miest vykryli. No len, že tí takisto tu nezostanú pravdepodobne dlho. Čo potom? No, migranti z Ukrajiny sú tak trošku špecifickí. Na jednej strane oni sú takmer ideálni migranti pre nás, lebo poviem to tak, ako keby politicky nekorektní, sú bielí, sú kresťanskí, slovanskí hovoriaci. Viete, ich kultúra je veľmi, veľmi podobná tej našej. Na rozdiel, keby ste prijímali migranta z Indie, hej, alebo z Filipín. Bohužiaľ, na Ukrajine zúri vojna, musia muži bojovať a robiť v továrniach. A veľkú časť tých migrantov, alebo teda o mnoho väčšiu časť tvoria ženy ako muži. A tie sa musia samozrejme starať o deti, hej. Čiže tam tá rodová nerovnováha je veľkou prekážkou. Máte aj nejaký príklad vo svete napríklad, kedy migranti pozitívne ovplyvnili ekonomiku danej krajiny? Migranti pozitívne ovplyvňujú ekonomiku každej krajiny, pokiaľ sa bavíme o pracovných migrantov. My nehovoríme o azylantoch, to treba zdôrazniť, hej. Nehovoríme o ľuďoch s člnou, ktorí pýtajú politický azyl. Bavíme o ľudí. Bavíme sa o ľuďoch, ktorí prešli za prácou a prešli legálnou cestou. A títo prakticky všetci pozitívne ovplyvňujú ekonomiku, pretože z pravidla berú také joby, ktoré domáci už nechcú a sú ochotní pracovať aj za nižšie mzdy.
to my sme si ako Slováci napríklad veľmi dobre vyskúšali po roku 2004, keď zhruba 300 tisíc našich občanov emigrovalo do Veľkej Británie, Írska, Rakúska, Nemecka, hej. Tam nerobili na špičkových pozíciách, robili proste veci, ktoré domáci nechceli. Karta sa ale obrátila a v súčasnosti sme to my, ktorí potrebujú urgentne riešiť nedostatok pracovnej sily. Republiková únia zamestnávateľov preto podľa jej prvého viceprezidenta Mária Lelovského vyzýva vládu, aby sa problematikou začala intenzívne zaoberať. Myslíme si, že všetky príčiny toho stavu sú známe. Myslíme si, že všetky riešenia, ktoré by s tým stavom vedeli pohnúť, sú známe. Či už v našich analýzach alebo v iných analýzach sú načrtnuté opatrenia na najbližších 5, 10, 15 rokov, či už v oblasti vzdelávania, v oblasti transformácie pracovnej sily, rekvalifikácie, práce s Rómami, práce s migráciou, využitie ukrajinského potenciálu a tak ďalej. A buď ich začneme naplňať, začneme okrem tvorby stratégií začať nielen pripravovať, ale realizovať akčné plány a opatrenia tak, aby sa tieto jednotlivé veci začali hýbať. V opačnom prípade tie scenáre, ktoré vidíme, sú veľmi negatívne. Vláda už v máji uvoľnila pravidlá pre zamestnávanie cudzincov, zvýšila kvóty pre pracovníkov z Ázie. Firmy budú môcť prijať na nedostatkové pozície až 45% ľudí z krajín mimo Európskej únie. Prečo je to všetko dôležité a prečo o tom hovoríme? Vysvetlí nám to Martin Šuster z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Keď pozeráme na to, ako počas života jedného človeka je ten jednotlivec buď poberateľom peňazí zo štátneho rozpočtu alebo prispievateľom do štátneho rozpočtu, tak výsledok je taký, že do veku asi 22 rokov zvykneme byť čistými poberateľmi. To sú najmä výdavky štátu na školstvo alebo zdravotníctvo. Potom, keď ľudia zvyknú začať pracovať, takže v tom veku 23 až 62 rokov je priemerný jednotlivec prispievateľom do štátneho rozpočtu. Najmä ide o dane z práce alebo sociálne a zdravotné odvody, ale aj dane zo spotreby. A potom, keď ľudia odchádzajú na dôchodok, tak znovu sú primárne poberateľmi buď dôchodkov, alebo aj zvýšenej zdravotnej starostlivosti. Problém je, že v najbližších 50 rokoch u nás výrazne ubudne ľudí v produktívnom veku, a to zo súčasných 55,6% na asi 45,5%. Naopak, podiel seniorov na populácii sa zvýši zo súčasnej pätiny na takmer tretinu. Na to, aby sme s týmto vedeli nejako žiť, tak budeme v budúcnosti potrebovať prenastaviť verejné financie, a kým v súčasnosti je ten systém pomerne štedrý aj ku dôchodcom, aj ku deťom, tak potrebujeme to nejako vyriešiť tak, aby sme s menšou časťou pracujúcej populácie vedeli stále zabezpečiť aj deti, aj dôchodcov. To znamená, že niektoré dávky možno nebudú môcť byť také štedré, ale hlavne potrebujeme, aby sa ten pracovný vek posúval ďalej a aby sa nechodilo do dôchodku ako teraz vo veku priemerne 62 rokov, ale posúvalo sa to so starnutím populácie. Inak nebude ďalej udržateľný ten sociálny štandard, ktorý v súčasnosti máme. Dopodrobná. Demografický vývoj neveští nič dobré. Ak sa situácia nezačne riešiť, problémy sa budú len prehlbovať. Na zachovanie počtu obyvateľov v produktívnom veku by sme museli zo zahraničia získať takmer 300 tisíc ľudí. Na zabezpečenie seniorov by sme ich ale potrebovali viac ako milión. Túto epizódu podcastu Dopodrobna pre vás pripravila Maja Kašiarová. Ďakujem za vašu pozornosť. Počúvali ste podcast Dopodrobna, ktorý pre vás pripravil spravodajský tím Rádia Express. Ďalšie epizódy nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.